Dobre, ty kokos. Ja, No, chlapci, proste viete, jak sa mi seká táto hra? Život ty seká. Nie! Dobre, fú, prežil som. Jo. Tak ne. Kokot. Kurvín. Voláte mimo, viete stvorka. Haló, počujeme. Počujeme, kto to je. Volám okladom tento inzerát tu na bazoše. Ja ťa videa milujem. Sú tie lyže ešte aktuálne. Potrebujem pre moju ženu, chce ísť lyžovať, viete, v Tatrách. Už není, už si to bol nejaký Čech kúpiť. Jaj, to je po piči, tak nič. Pekný prídvečer, boví. Kokot, nie, kokot, do piče, kokot, nie, kokot, do piče. Čo je ďalšie, Aďo? Čo, Dragan? Niečo je tu, po piči. Nejaká mumia. Tu nič. Máme 4. Rok. Nie, Samo, nechaj ma tu. Robím fotosyntézu. Ja som zelenina, ja robím fotosyntézu. A ja idem s tebe. Poď sa Dragan. Dragan, poď. Aďo, kde si? Ja neviem. Tam jebe? Dragan, bacha! Ste. Ja som Roku do pičo. Vidíš, že nič tam není. Poď. Nič tam není. Piču, nič tam nie je. Chodí vyjebaný skurvený. Zlákol si sa? Áno. Ale čo tam bež? Vy ste Vy ste úplne kokoti. Pojebte sa, že je to chill. Piču, je to chill. Kokote, nemám rád horory. Tam beha. Aha, čo ti jebe? Kúkaj si za seba. Kúkaj! Nie! Kokot, otváraj! Otváraj! Jeden tam musí ísť, jeden. Už ide! To piče, už ide! Všimol som všetko. Ty vole, ale to keď mi vyskočí.